Bolo to 1. júla 1980 a vlastne pred pár dňami som začal v zoologickej 46. rok, tuším. Ja som vlastne nastúpil ako kočiš, zásobovač kočiš do zoologickej záhrady. K ošetrovateľstvu som sa dostal tak, že nejak odišli nejakí ľudia, alebo vypadli a vlastne s tými, ktorými som hore robil tá partia, tak traja sme boli potom ako keby v úvodzovkách preradení na rajon Čeliem. Od začiatku roka 89 som iš prešiel ku slonom. Na slonoch som bol cca 33 rokov de facto a skončil som vlastne tu na terárku. Obľúbené zviera, tak jasné, že mám ešte, sú to slony africké, s ktorými som robil 33 rokov, Maja a Gula. A ako také zviera, ktoré sa mi veľmi páči a ktoré uznávam, trebárs za pták je bongo horský. 1000-krát, ja poviem, som odchádzal ako človeka, stále niečo naštve, stále není s niečím spokojný, stále vie, že by to mohlo byť lepšie a nedá sa to, hej, z rôznych teda príčin a tak ďalej a tak ďalej. 1000-krát som chcel odísť inde, alebo tak, áno, stalo sa to veľakrát, ale našťastie som to nikdy nespravil, teda ostal som stále tu.